pre váš názor na wrestling stupeniek a oblečenia. Uvidíš to aj v tých jednohúbkach, ale poviem to teda, keď nám to dneska frčí, vidím aj Streamlabs mi ukazuje celkom dobré čísla, takže asi ten stream ide dobre. Aký je môj názor? Hovoril som, uh, biznis model ako každý iný, uh, treba byť čikovný, treba si pravdepodobne vyberať zaujímavý segment, či už medzi tými stupenkami alebo pri tých topánkach, alebo, alebo oblečení. Je to veľmi, špecifický, je to veľmi špecifická oblasť obchodovania, ale zás prečo nie? Keď poznáš trh, poznáš produkty, poznáš svojich zákazníkov, kľudne do toho choď, môže to byť podľa mňa veľmi, veľmi lukratívny biznis a už som počul naozaj o ľuďoch, ktorí obchodovali aj so vstupenkami, aj s so oblečením. Pri tých vstupenkách by som mal možno taký trošku nejaký morálny problém, ale to je také osobné, že, že naozaj kúpim stupenku za 5 eur, predávam ju za 150 eur. ale v biznise je to o tom, že skutočne všetci idú podľa toho modelu, že lacno to nakúpia, draho predajú, že tam je percentná prirážka, hol, to môže byť otázka v kusu, že je to morálne, není to morálne, takže toto je niečo, čo by, na, čom by sme mohli, na čom by sme mohli diskutovať, ale pokiaľ je to e, legálne a nemáš s tým morálny pro, problém, tak e, prečo nie? Ne, určite nebudeš ani prvý, ani posledný, ktorý bude robiť jednoducho biznis, e, bude mať postavený biznis na tom, že lacno nakúpi vstupenky, draho ich predá, alebo lacnejšie nakúpi nejaké oblečenie a drahšieho pleda, predá. Je to klasická e, arbitráž, takže tam podľa mňa není veľmi o čom.